Já tak nějak tuším, že přijde asi hodně reakcí od Alatry. Ahoj, ja som Ondro. A keďže som totálne vymletý sektár, ktorý nevie kriticky rozmýšľať, tak sa cítim ako vhodný kandidát na to, aby som reagoval na narastajúcu kopu hnoja, ktorá sa kýda internetom na Alatru a tvorivú spoločnosť. Ja úplne chápem, že pri pohľade zo strany na Alatru alebo tvorivú spoločnosť sa to môže zdať úplne uletené a šialené. Tady třeba vidíte boxování na dálku. Takže som sa rozhodol, že budem postupne reagovať na tieto videá, tému po téme, video po videu, aby som poskytol aj iný pohľad na vec, aby si človek mohol sám vytvoriť troška kompletnejší obraz. Tady mám vždycky jako hroznou chuť tomu dávat různý nálepky, jako polokomunistická, globalistická utopie. Jejich údajný kontakt s mimozemšťanama, někde tvrdí, že svět skončí za cca 2 roky, někde tvrdí, že skončí zhruba za 10 let a tak dále a tak dále. Ak by som mal reagovať na celé toto Robertové video, tak by mala moja reakcia asi tak hodinu minimálne, možno aj viac. Preto som sa rozhodol, že najprv budem reagovať na také tie hlavné perly, ktoré sa šíria internetom a všade sa opakujú. Nie je to preto, že sa chcem nejakým témam vyhýbať, je to preto, že to musím nejako podeliť. A na záver mám pripravený ešte aj bonus na tému kritické myslenie, keďže ja vôbec neviem, čo to je, tak som si to musel vygoogliť. Dobre, tak poďme na to. Prvá téma je... Protože ty sekty, jak říkám, se namotávají většinou ty dobrý lidi. Alatra a tvorivá spoločnosť je sekta. V prvom rade sa treba pozrieť na to, že čo tu vlastne sekta je. No ja som trochu prebrázdil internet a vypísal som si také hlavné znaky sekty, aby sme to mohli porovnať s Alatrou a tvorivou spoločnosťou. A prvý taký hlavný znak sekty je podľa mňa uzavretosť. Človek musí pri vstupe do takýchto sekt väčšinou niečo podpísať, súhlasiť s nejakými pravidlami a teda človek oficiálne vstupuje do nejakej organizácie. No a dostať sa stade von často nebýva vôbec ľahké. No a pozrieme sa teraz na Alatru. Je Alatra uzavretá organizácia? Je to vôbec nejaká organizácia? Dá sa do nej vstúpiť a musí sa z nej vystupovať? Nie. Alatra je spoločenské hnutie, ktoré nevlastí žiadne majetky, nevlastí žiadne budovy. Nie sú tam žiadni zamestnanci a nikto z fungovania tohto hnutia nejakým spôsobom neprofituje. Alatru tvoria slobodní ľudia, ktorí sa dobrovoľne rozhodli, že sa chcú pridať k nejakej aktivite, že sa chcú zúčastniť nejakého dobrovoľníckeho projektu. Ty ako dobrovoľník nikam oficiálne nevstupuješ, nepodpisuješ žiadne papiere, žiadne pravidlá, ani žiadne iné nezmysly. Čiže absolútna sloboda, otvorenosť a úplný opak toho, čo robia sekty. Ďalším typickým znakom sekty je podľa mňa prísna hierarchická štruktúra. Každá takáto deštruktívna sekta má nejakú prísnu hierarchiu a na vrchole je nejaký vodca alebo nejaká skupina, ktorá to vedie. No a vedenie sekty má nejakú moc nad členmi, nad svojimi poddanými. No a pozrime sa teraz na Alatru. Má Alatra nejakého vodcu a nejakú hierarchickú štruktúru? Nie, nemá. A ja chápem, že teraz tak ako aj Robert vo svojom videu povedal, že Igor Michajlovič Danilov je vodca sekty. To je to, čo sa teraz šíri internetom. Že vůdce téhle sekty, o kterém jsme si řekli, Igor Danielov. Ale ako som už povedal, vodca sekty musí mať predsa nejakú moc nad svojimi poddanými. Inak by to predsa celé nedávalo zmysel. Ako by mohol byť vodca, keď nemôže nikomu nič prikázať. Každý, kto sa účastní na týchto projektoch, je tam ako slobodný človek z vlastnej vôle. A Igor Michajlovič Danilov nad ním nemá žiadnu moc. Nemôže mu niečo prikázať a vymáhať si jeho poslušnosť na základe nejakých pravidiel. Takže z toho mi vyplýva, že nie je ani žiadny vodca. No a presne takisto ani nikto iný nemá moc nad inými ľuďmi. Či už v hnutí Alatra alebo v projekte Tvorivá spoločnosť. Pretože tam nie je žiadna hierarchická štruktúra. A ako posledný znak deštruktívnej sekty som vybral obmedzovanie, vykorisťovanie a ovládanie svojich členov. K sektám často patrí to, že svojim členom prikazujú, aké informácie môžu príjmať a aké nie. Snažia sa ich izolovať od okolitého sveta. Dokonca sú sekty, ktoré vytrhávajú ľudí aj z rodín, aj z blízkeho okolia, aby ich mohli lepšie ovládať a manipulovať. A často priamo prikazujú svojim členom, že s akými ľuďmi sa môžu stretávať a s akými nie. Existuje takéto niečo v Alatre? Samozrejme, že nie. Ako som už spomínal, každý účastník je úplne slobodný človek, ktorý sa sám rozhoduje, čo robí vo svojom voľnom čase, s kým sa stretáva, akého politika volí, aké knihy číta a koľko času chce investovať do dobrovoľníckej činnosti. A keď už sa bavíme o tých informáciách, tak každý možno povie, však aj Alatra má svoje knihy, sveté písmo a takéto veci.
A áno, Alatra je aj kniha. A sú aj iné knihy ako Sensei zo Šambaly, Ptáci a kámen a podobne. Ale tieto knihy nie sú žiadne sväté písmo a nie je to ani žiadne povinné čítanie, nikto nikoho nenúti to čítať a nie je to ani žiadna podmienka, že keď sa chce človek pridať k nejakému projektu, že to musí mať prečítané. A v týchto knihách je práve veľmi často zdôrazňované, že človek by sa mal všestranne vzdelávať, čítať literatúru, porovnávať si informácie a vytvárať si vlastný názor. Takže zase raz úplný opak sekty. A o tomto sa môže každý presvedčiť sám, knihy sú voľne dostupné, takže voľne nahliadnite. A takto by som mohol pokračovať ešte asi celkom dlho, ale už z uvedeného je asi jasné, že Alatra ani tvorivá spoločnosť sekta nie je a ani byť nemôže, pretože na to nemá ani štruktúru, ani organizáciu, ani žiadne pravidlá, hierarchiu, ani nič, čo potrebuješ na to, aby si mohol niečo ovládať, niekoho vykorisťovať, či už finančne alebo nejako inak. Takže neviem, či sú nejaké deštruktívne sekty, ktoré fungujú na princípoch otvorenosti, rovnocennosti, slobody a dobrovoľníctva. Možno ma niekto poučí v komentároch a presvedčí ma o tom, že som šialený sektár. No aj to sa môže stať. Dobre, toľko teda k sekte, poďme sa pozrieť na ďalšiu pikošku, ktorá je pevnou súčasťou každej dobrej analýzy tvorivej spoločnosti a Alatry. Je původem z Ukrajiny, jeho učení je ovšem na druhou stranu velmi proputinovské. V tom učení se často mluví o postavě s názvem Nomo. Zajímavé je, že tato postava svým popisem absolutně odpovídá Vladimíru Putinovi. Nomo tak má být podle Alatry spasitelem, a to zejména pro slovanské národy. Putin je náš spasiteľ, záchranca sveta a zjednotiteľ slovanských národov. Tak poďme sa teda pozrieť, ako je to teda s tou postavou Nomo. Robert síce hovorí, že táto postava sa vyskytuje v knihách často, ale pravda je taká, že sa vyskytuje len v tejto jednej knihe Križovatka a sú to len prvé dve kapitoly. Ak si človek porovná informácie, ktoré sú v tej knihe s udalosťami, ktoré sa naozaj udiali v Rusku, tak môže prísť na to, že sa pravdepodobne jedná o Vladimíra Putina. A čo je však zaujímavé je to, že kniha Križovatka bola v ruštine prvýkrát vydaná v roku 1995 a teda pred tými udalosťami, ktoré sú v knihe popísané. Čiže každý, kto tvrdí, že Nomo je určite Putin a že toto je základ argumentu, prečo my uctievame Putina, tak v podstate aj pripúšťa to, že v knihe Križovatka je čierne na bielom predpovedaná budúcnosť. Každý si tieto informácie môže porovnať sám, ako som povedal. Sú to len prvé dve kapitoly knihy Križovatka, ktorá je voľne dostupná, takže nech sa páči. No ale médiá nám tvrdia, že Putin je náš spasiteľ a zjednotiteľ a niektorí dokonca, že je záchranca sveta pred apokalypsou. Mňa však zaujali nasledujúce riadky z knihy Križovatka. Musíme dať Slovanům jasne najevo, že Nomo není nejaký druh mesiáše, díky ktorému se vše náhle změní k lepšímu a že proto sami nemusí dělat nic. Je nutné ukázať Noma právě takovým, jakým opravdu je. Člověkem, který svědomitě pracuje na svém místě se zmlouvou na dobu určitou. Je nutné ukázať, že lidé musí sami zmeniť svoj postoj k životu, k sobě samým a svým možnostem. Prezident nebude moci zlepšiť společnosť, pokud si to nebudou přát samotní lidé. Základní voľbu a hlavní čin nese ve svém vědomí každý človek. Takže na základe tohto si niekto myslí, že ja uctievam Putina a očakávam od neho nejaké zázraky a zjednotenie Slovanov a neviem aké nezmysly? Keď ešte aj v tej knihe, ktorá je akože dôkazom toho, že sme všetci proputinovci, je napísaný priamy opak. A každý, kto sa aktívne účastní projektu Tvorivá spoločnosť, tak to robí preto, lebo chápe, že ak my sami sa nezjednotíme a niečo nezmeníme, tak to za nás nikto neurobí, žiadny prezident ani žiadny iný šašo. A poďme na ďalší bod. Čím si ale jsou jistí, je to, že budou muset umírat lidi, očividně. A řeknu to otevřeně. Tahle ta společnost skončila, bude muset být nová společnost. Ten přechod bude stát oběti a nemalé. Staněk nepodporuje projekt Tvorivá spoločnosť, je to vystrihnuté z rozhovoru s ním, kde on sa vyjadroval sám za seba a toto nevyjadruje žiadne myšlienky tvorivej spoločnosti ani nič podobné. To je jednoducho len rozhovor s ním. Takže takto to spájať ešte s takouto hnusnou témou, že budú umierať ľudia, to je, podľa mňa to je jasný úder pod pás. A ďalšia vec, ktorá ma trochu zaskočila, je antisemitizmus. Tak vlastně Alatra věří, že Židé
Židé v sobě nosí část té DNA těch zlých mimozemšťanů, takže jsou na ně nějak napojený a pak z toho vyvozují, že Židi chtějí ovládnout svět a že vlastne Židi sú zlo. No podľa mňa, ak už chceš niekomu povedať, že je antisemitista voči Židom a že považuje Židov za zlo, tak si túto informáciu predtým aspoň over. Použij to svoje geniálne kritické myslenie. Mám radši, když sa lidi podrobujú kritickému myšlení a... Už nejde o nejaké nezmysly so sektami a podobne. Tu obviňuješ ľudí z toho, že sú antisemitisti voči Židom, že považujú Židov za zlo. A len tak, takéto obvinenie vygrcať pred svojich 180 000 sledovateľov na YouTube, to je akože trochu hraničné. No ale ten, kto by si to chcel overiť a vypočuť si, že čo bolo naozaj o tejto DNA Apexiancoch povedané, tak do popisu videa hodím link, kde si to môžete vypočuť. Má to okolo 40 minút, takže poďme na bonus. A keď už sme teda tí proruskí sektári, tak ostaňme v takej ruskej tematike. Existuje jedno ruské bojové umenie, volá sa Systema. A táto Systema je zjavne dosť odlišná od všetkých ostatných bojových umení. A na internete sa šíri množstvo videí, ktoré sú, musím povedať, na prvý pohľad dosť divné. A samozrejme youtuberi a tí, čo sa venujú bojovým umeniam, to strašne zosmiešňujú, volajú to bullshido. Anyone with a semi-functioning mind will tell you that Systema absolutely sucks as a martial arts. And I'm sure a few of you will jump in the comments because you're all a bunch of schmucks, brainwashed cult members. No a potom YouTube vyhodil k tejto téme tam na boku návrh na video od jedného youtubera, ktorý sa tiež venuje bojovým umeniam. On si z toho nezačal robiť srandu na videách, ale povedal si, že idem to skúsiť. So naturally, let's take a class. And it will go poked and prodded by these only way harder than they were punching me. That was amazing. And honestly, I would say that changed my mind about Systema. Moja otázka na teba teraz je, že čo si myslíš, ktorý z týchto youtuberov použil kritické myslenie? Pretože ako si môže niekto vytvoriť celistvý, pravdivý, objektívny obraz, keď dostane len z kontextu povytrhávané informácie, podané určitým spôsobom, alebo všelijako poprekrúcané a pohýbané. To sa proste nedá, z toho vznikne nejaký iný obraz. A to je presne to, čo sa teraz deje. O Alatra tvorivej spoločnosti sa pomocou týchto článkov, a teraz sa toho už chytajú aj youtuberi ako Robert a iní, vytvára úplne iný obraz, ako je ten reálny obraz. Takže každý, kto si chce vytvoriť vlastný názor, si to bude musieť pozrieť sám a možno si vytvoriť nejakú vlastnú skúsenosť. A možno to časom spraví aj Robert a prestane natáčať takéto síce úspešné, ale mierne subjektívne videá. Dobre, vidíme sa v ďalšom videu, pretože tém je ešte dostatok. Takže ak nechceš, aby ti žiadne video v budúcnosti uniklo, prihlás sa na odber, daj mi like a napíš mi nejaký parádny komentár. Čaves.